Trenčín jednak pribrzdila vysoká prehra pod Dubňom a Dubnovčania určite zahambení rovnako tým výsledkom z prvého kola, keď ich pod Dubňom Žilinskí Šošovci zdolali. Takže v tejto priamej konfrontácii to môže byť veľmi zaujímavý futbal. Dúfajme, že s množstvom gólov, pretože história si pamätá zápasy, v ktorých medzi Ružomberkom a Trenčínom padalo veľa gólov, ale pamätá si aj bezgólové remizy, a to z roku 2022. Dúfajme, že skôr nadviaže obe mužstva na tie posledné a úvodný hvist, hlavný arbitra. V tejto chvíli prichádza hvist Filipa Glovu, začal sa zápas 4. kola Nike Ligy a medzi AS Trenčín a MFK Ruž. Snaží sa to zrýchliť na pravú stranu. Hilary Gong si ukazoval, kam by rád dostal loptu. Tá ide späť na Artura Gajdoša, jeho strela tesne vedľa pravej hrde Krajčírikovej brány. Taká problémy domáci hráč, teraz už Hilary Gong hrá 1-1, nebojí sa, je extrémne rýchly a teraz sa pohral s Ružomberčanmi. Zábava trenčianske publikum, prihrávka a toto je príležitosť Artur Gajdoš, skvelé Krajčírik. Tak v 11. minúte najskôr one man show, ktorú priviedol Hilary Gong. No a potom parádny zákrok, ktorým sa prezentoval Ivan Krajčírik po tom, čo sa do zakončenia nedostal Niegoš Kupusovič. Žiliny v Košiciach na 2-0. Prichádza centrovaná lopta, Kozlovský za obranou, nie v offside a dáva gól! Samuel Kozlovský otvára skôr stretnutia v 27. minúte. Výborná lopta, ktorá ho našla nekrytého v pokutovom území. A Samuel Kozlovský, ktorý až tak nezvykne byť ofenzívne ladený, strieľa prvý gól v tejto sezóne. 23-ročný hráč, ktorý je od... A tam by sa v podaní Chobota jednalo offside. A tak pozor, domáci získavajú loptu v strede pola. Hilary Gong sa rúti do pokutového územia. Zakončuje a prestrelil Krajčíka. V 30. minúte idú domáci už do dvojgólového vedenia. Rýchla kontra, Artur Gajdoš posunul loptu na pravú stranu, kde Juraj Kotula nedokázal zastaviť rozbehnutého Hilaryho Gonga. Ten potešil domácich divákov gólom, po ktorom AS vyhráva už 2-0. Krížna strela. Až ešte do polčasu korigovať nepriaznivý priebeh. Dobrá lopta pre Domonkoša. Ten posunul Ševčíkovi. Ten si to chystá na strelu. Ešte vrátil. Krásna naražačka aj strela, po ktorej Vuzinia vytiahol zákrok. Peter Tomko mrvá, ale snaží sa pokračovať. Kupusovič, Ibrahim, opäť Hilary Gong. Nie je to offside, tá lopta prešla na Hilaryho Gonga. Niegoš Kupusovič dáva gól! Hilary Gong sa neulakomil, už sám ho zakončiť. Posunul loptu Niegošovi Kupusovičovi. A to je muž, ktorý potrebuje, čo by strelec dávať góly. A tentokrát mu bolo dopriané. Zaznamená jeden z tých ľahších gólov vo svojej kariére. Kolma hĺbková prihrávka Ibrahima. Hilary Gong si počkal na to, aby Niegoš Kupusovič nebol v sede. Opäť rozobratá defenzíva Petra Tomka vyvieť o čosi veselšie. Ale opäť raz platilo staré znamenie. Nedáš dostane, že Hilary Gong je naďalej pri chuti. Oblučík a Soares dá gól! Hilary Gong s ďalšou asistenciou a presadil sa aj na Soares. A to ešte v končiacej sa zrejme 38. minúte. Rozobierka ruže vyzerá takto. Toto sú lupienky, ktoré si trhajú. Trenčania jedna radosť. 4-0 do polčasu. A je na Soares. A dostal. Ale Stojseljevič si vie nájsť priestor. Prudká lopta takmer zapadla za Krajčíka. Obtrela sa. Gajdoš. Zapája sa aj Kmeď. Kmeďová lopta, ktorú ešte pustil na Niegoša Kupusoviča Soares. A ďalšia výborná šanca, ktorú mal. Ale ten štýl, ktorý ušiel svojim zvorencom, zdá sa byť na teraz veľmi účinný. A Niegoš Kupusovič môže využiť maslovo zaváne. Krajčírik nie, ani Hilary Gong. Ďalšia super šanca. Soares rýchlo posunul loptu na Kozlovského, ten po svojej ľavici
Ajdošov center a tam zakončujúci Rahim Ibrahim. Ošetriť. Ibrahim a Sunday. Dobrá lopta, ktorú Maslov upratal, ale Ibrahimovi. Ibrahim a ďalší prúdky center. No. Tu by sme sa mohli baviť o tom, či to je strela alebo center. Krajčírik to musel riešiť. Nasledovať bude rohový kop. Tam už nebude pritom Artur Gajdoš, ktorý zahrával gro štandardných situácií, pretože práve jeho. O, Akila dostáva loptu, má tam Lukasa Demitru. Ten zakončí, ale presne do náručia brankára Krajčíríka. Tak uvidíme. Nebude mať viac priestoru. V ďalších stretnutiach bude. Dobrá lopta teraz na Chriena. Chrien, Gerec, gól! Ruža kazí Voziňovi čisté konto v 84. minúte a striedajúci Štefan Gerec, obdobne ako Suárez, aj on hlavou neomylne zaklincoval loptu do brány. Štefan Gerec po gole v siete Skalice strieľa svoj druhý gól v tejto sezóne. A dúfa, že bude o čosi krajšie a lepšie ako tá minulá. Akila na lopte. Akila napriamo strela. Natiahol Krajčíríka, ale napokon tá stomáceho brankára bude budkou za dnešným stretnutím, pretože už aj nastavený čas uplynul. Napokon Filip Glova trikrát fúkol do pišťalky ešte predtým, ako Voziňa loptu odohral podanie rúk oboch trénerov. Spokojnejší domáci aj z